Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je nijousTV a máme tu ďalšie v poradí 59. video z Farmy 13. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber, lebo podobné videá budem pridávať každý deň. Aby som nezabudol, tak celé časti nájdete na bojo. Link je dole pod videom. Pomená to. Na farmu zavítalo nové ráno. Eva je už hore a ostatní farmári ešte vylihujú v dome. Okrem myšky, tá šla vylihovať von, lebo ju od dymu štípali oči. Aha, pozri, čo tu máš, aha, ako vášku. Ja mám toto panický strach! Ty, daj to preč! Čo vám je? Ale čo si? Daj to prosím ťa preč, tak. Úprimne. No, rada by som vedľa teba spala, ale vôbec mi nenapadlo tam proste ísť budiť. Včera Eva splnila bonusovú úlohu. Zmontovala stôl na zabíjačku. Hospodár Martin jej sľúbil, že ju zasype kávou. Táto vytúžená chvíľa práve prišla. Pán hospodár na farmu priviezol Mateja Panáka, pražiča kávy z Piešťan. Ten priniesol farmárom 15-kilové vrecúško kávy, ktorú naučí farmárov pražiť. Praženie kávy je v podstate úplne jednoduchá záležitosť. Potrebujeme zelené kávové zrno vplyvom tepla priviesť k tomu, aby sa upražilo, aby po upražení zo seba vydalo to najlepšie, čo môže. Počuješ, už trošku začínajú praskať. Čakala som, že to nebude také jednoduché, že tu máš vrecko kávy a zalej si, ale vôbec mi to nevadí, aspoň sa naučím. A aspoň je to niečo, čo môžem robiť celý deň, lebo môžem pri tom stáť a pravú ruku mám zdravú, takže môžem pražiť kávu 300-600 celý deň. Príchod vysnenej kávy je po zabíjačke a odlievaní zvona ďalším milníkom, pri ktorom mesu nemôže byť. Ja neviem a neriešim. To tu fakt. Ako hovorí môj otec, dáš pokoj, máš pokoj. Čo môžeme predávať? Babky nový vocas akurát, tak. Si pozri sa. Nemôže byť každé prekvapenie iba príjemné. A jaternice sú vyloženým fiaskom. Ale s príjemnými prekvapeniami dnes ešte nie je koniec. Svojich balíkov od rodiny sa konečne dočkali aj Dávid a Stanka. Ako každý dostali od rodín listy, fotky, nejaké potraviny, veľa sladkostí, s ktorými sa samozrejme ako každý podelili. Ty už rozdávaš? Môžem ja rozdám tak po obede. Kedy chceš? Pri všetkom tom zrušení z telesných pôžitkov sa opäť zabudlo na mesuta. Ešte, že treba plniť úlohy od hospodára. Za kajúcnikom aspoň zašiel Dávid osadiť dvere. Au, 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 au. Čo sa stalo? Donesem vody, slepo na klinec. Nie. Tam je počierne, mám vnútri. Donesem dezinfekciu rýchlo, aby som nedostával otravu. Nie, dezinfekcia. To sa im nestalo, Stanka. Fú. Na vršky sadol večer a dolinou sa rozlieval pokoj, porozumenie a Evelyn. Prišiel čas, aby si Dávid zvolil druhého duelanta. Nejaké mená už padli, ale pri Dávidovi jeden nikdy nevie. V tom však nie sme tu alkoholici, že by sme museli chlastať každý deň, ale akurát sme hovorili aj isté, že pri takých úlohách, že večer tu sedíme a napríklad ja keď tu budem pražiť tú kávu jak blázon, tak pohárik vínka by som si kľudne dala k tomu. Môj druhý duelant bude Luna. Luna, stávaš sa druhou duelantkou. Všetko je to moja chyba. Ale prečo tam čakáš, že to bude? Nie, že chyba farmára týždňa, ale chápeš, to je voľba tvoja aj každého. Tak páči sa mi samozrejme aj ako žena aj one, tak ja nehovorím, ale vravím, že na to potrebujem aj ja čas. Proste buď sa zalúbiť, alebo niečo tam musí preskočiť a zatiaľ to ešte nepreskočilo, tak neviem, ale vravím, ľúbi sa mi, páči sa mi, plánujem aj po farme sa stretnúť a stretávať sa a uvidíme, čo z toho bude. Takže počkaj, a kedy sme sa to dohodli? Kedy kde? Čo, kedy kde? To pomilovanie. Tak na to sme sa ešte nedohodli. No však teraz si to povedal, že si myslel, že ti to poviem. A to príde vzájomne časom. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo. Tak šup like, ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Aby som nezabudol, tak celé časti nájdete na bojo. Link je dole pod videom. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.